Nech sa páči, poďte dopredu. Kam? Na sluchátka. Na sluchátka. Po slovensky sú to slúchadlá. Áno. Tak ako sa vám páčil diel, mladý muž? Ja si myslím, že fajn. Zatiaľ si to užívam. Že to je v poriadku, hej? Je tam dosť nahraného, ako 355 je dosť, ale môžete získať 1500 eur, tak budeme si držať palce. Hej. Mária je troška taká nervózna z celého toho programu, cítim. Záleží mi na tom. Jemná taká vibrácia z nej, ide niečo tam, ale neboj sa, keď už bude za finále, už bude dobre, dobre? Áno. Kto bude prvý? Ja. Nech sa páči počúvať muziku, slúchadlá. Tak stredobodom pozornosti, to je presne tak, kruh. Kružnica. Čaká nás 5 otázok, hľadáme 5 odpovedí. Ak nevieš, povedz ďalej. Na záver sa k tomu vrátime. Na všetko je 20 sekúnd, časomer sa spúšťa, keď ja dočítam prvú otázku. Začíname o 3, 2, 1. V ktorej krajine nosia muži na hlave turban? Turecko. Čo sa rozotiera? Nátierka. Ktorý hudobný nástroj nie je súčasťou dýchovky? Klavír. Čo hrávajú dorastenci? Futbal. Ktorý pokrm sa dá pripraviť z ryže? Risotto. Hotovo. Už to mám na sebou. Je to preč. Už je to preč. Dobre. Neboli to marné odpovede. Trafila si 3 topy, tak sa poďme pozrieť, že ktoré to boli. Lebo 3 topy. Tak. Dobre. Tu je vaša tabuľka, tu sú tvoje odpovede, tu je šanca nahrať 1500 eur. Prvá otázka. V ktorej krajine nosia muži na hlave turban? Mária povedala Turecko. Koľko bodov máme za turecký turban? 20. Turban, Turecko, dokopy tam je základ, hej, tie prvé 3 písmenka. Ale nie je to top. Nie je to top, top je India. Ale nepovedzte to Máriovi. Dobre. Čo sa rozotiera? Nátierka. Koľko bodov má nátierka? 11. Ktorý hudobný nástroj nie je súčasťou dychovky? Klavír. Koľko bodov máme za Kláru Jarunkovú? 29. Čo hrávajú dorastenci? Futbal. Koľko bodov máme za futbal? 34. Je to strašne páči. Ktorý pokrm sa dá pripraviť z ríže? Risotto. Aj risotto bolo top. Sľuboval som 3 topy. Klavír, futbal, risotto sú tvoje topy. Risotto koľko bodov? 39. Takže 133 a 355 eur máte. Naspäť k rodine. Super. Máte 133 bodov, musíš teda nahrať 67 a máte 1500 eur. A potom všetci budú ukazovať jednotky. Pokúsime sa. Presne tak. Dáme to. Čaká nás 5 otázok, hľadáme 5 odpovedí. Ak nevieš, povedz ďalej, na záver sa k tomu vrátime. Na všetko je 25 sekúnd, časomer sa spúšťa, keď ja dočítam prvú otázku. Ak budeš počuť tento zvuk, vymysli novú odpoveď, aby sme nemali odpovede zdvojené. Začíname o 3, 2, 1. V ktorej krajine nosia muži na hlave turban? Pakistan. Čo sa rozotiera? Los. Ktorý hudobný nástroj nie je súčasťou dýchovky? Klavír. Gitara. Čo hrávajú dorastenci? Futbal. OK. Ktorý pokrm sa dá pripraviť z ríže? Risotto. Nákyp. Tak. Dobré odpovede. Všetky druhé podľa mňa.
Všetky druhé odpovede sme podľa mňa našli až o ten Pakistan. Sem sa ku mne. Tu. Odkiaľ prišiel Pakistan? Neviem. Kde sa objavil Pakistan? Kde si naposledy videl Pakistan vo svojom Pakistan, živote? Uzbekistan, tam východne. Všetko tam, všetci majú turban na hlave. Neviem. Nebol som tam. Ja som nebol, ale cítim. Moslimovia, niekde tam, Cítime to kde tak, tajne. hej? Cítime Áno. to tak, že by tam mohli Myslím, mať turban, že to Že tam je áno. súčasťou ich identity. No dobre, tak sa poďme pozrieť do tabulky, či náhodou nemáme 1500 eur, lebo sme veľmi, veľmi blízko, odpovede to boli kvalitné, až na tú prvú, tá sa mi nepáči, ale možno, že bude mať. Nech sa páči. Tu je vaša tabuľka, prvá otázka. V ktorej krajine nosia muži na hlave turban? Mário povedal, že tam je Pakistan. Koľko bodov máme za Pakistan? Príliš ďaleko je Pakistan. Pre nás India bola top. Raz, dva, tri. Čo sa rozotiera? Mário povedal los. Rozotiera, to je vtedy, keď zotrete ten stierací los a nič tam není, tak ste tak nasrdení, že ho rozotrete na kašu. Los, koľko bodov? 0. Raz, dva, tri. Tu bolo maslo, top. Keby bolo, čo sa zotiera, tak OK. A teraz pozor. Gitara je podľa mňa druhá. Hokej je podľa mňa druhý. A podľa mňa aj rýžový nákyp je druhý. Tak sa poďme pozrieť, či tam náhodou nie je 67 bodov. Ktorý hudobný nástroj nie je súčasťou dýchovky? Mário povedal klavír, zabzučalo to. Povedal gitara, gitara má koľko bodov? Výborne, výborne. Čo hrávajú dorastenci? Mário povedal hokej. Koľko bodov máme za hokej? 26. A tu nám troška nepraje to, že risotto má až 39 bodov. Dosť veľa teda ukoristilo z celkovej tabulky Slovákov. Čo sa dá? Ktorý pokrm sa dá pripraviť z ríže? Ja poznám risotto, sushi, náky, mliečná rýža, to je všetko. To je všetko, to je to stojí. Čože? Čo rýžoveš? Koložvarská kapusta. Ale ak má rýžový nákup 26 bodov, vy máte 1500 eur. Ja sa pýtam. 4. 24. Ďakujem pekne za matematickú olympiádu. 24. Mário povedal nákyp. Koľko bodov máme za nákyp? Čo to má zlé? Hra. Ale ako sa spievalo v tej pesničke, lebo povedal hra. A spievalo sa aj v tej pesničke, kde spieval Miro Noga so Števom Skúzem. Prachy sú prachy a život taký krátky. Pamätáte si ju? Tak tá by sa nám páčila troška viac. Teda nie, že život krátky, hej, ale prachy sú prachy. Tak Kočalovci, poďte dopredu, je to 405 eur, je to pekná suma. Naše topy dnes boli India, maslo, klavír, futbal a risotto. To je na dnes všetko. Majte sa pekne, dovidenia, hrali sme 5 proti 5.